tomto videjku si ukážeme, prečo používať slnečné okuliare, ako ochranu očí je naozaj zlý nápad. Takže nachádzame sa niekde na lúke. Predom poviem, že sme ďaleko od civilistov a máme ochranné pomôcky, takže takéto úkony môžeme vykonávať. Takže dúfam, všetci viete, že používať slnečné okuliare ako ochranu očí je totálna sprostosť. Ale až aká moc veľká, sa pozrieme v tomto videu. Takže tento test budeme robiť s mojou Menganou, ktorá by mala mať cca 350 fps a s použitím 0,28 gramovými VBčkami by sme mali mať cca 1,6 joule, čo vôbec není veľa, a pozrieme si, ako si s tým poradia slnečné okuliare. Čo? Jaký DIY? Aha. Dobre, idem zbrať natáčať, to je aspoň zaujímavejšia. Takto. Takže dáme si takú vzdialenosť, môže byť 10 metrov a idem sa skúsiť trafiť. A môžeme vidieť, že už iba po prvom výstrele sa okuliare totálne rozpadli. A teraz dáme ešte jeden shot vyššie zblízka. Raz som škrtnul okraj okuliarov, kde to trošku prežili, ale tak či tak by to prešlo do vašich očí. Jeden naraz to prežil z nejakého dôvodu. Tak a teraz pre porovnanie ideme použiť reálne ochranné okuliare, ktoré majú normu N166, takže poďme na to. Takže znova stojím cca 10 metrov od objektu a idem ho skúsiť trafiť. A teraz ideme dať znova close shot z nejakých 1-2 metrov. A ako sme všetci čakali, ochranné okuliare, ktoré spĺňajú normu N166, prežili niekoľko výstrelov po sebe úplne v poriadku. Môžeme vidieť, že okuliare sú stále v pohode. Je na nich mierny škrábanec, ktorý tam mohol byť už predtým, alebo vzniklo teraz, takže ideme vyskúšať dať ďalší shot. Tu sa mi okuliare po niekoľkých desiatkách výstrelov konečne podarili prasknúť, ale strelal som do nich niekoľkokrát naozaj z 5 cm, takže dal som im fakt zabrať. Okuliare trošičku napraskli, takže vlastne stále by sme boli v poriadku, ale máme tu nejaké poškodenie. Strelal som toto mnoho dlhšie, snažil som sa ich rozbiť. Nie je to nič životu ohrozujúce, ale predsa nás vzniklo, takže stať sa môže. A ideme do p***e. Konečne. Konečne.